Ahojte, vítejte pri novom Govy videu. Dneska mám krásny flákací deň, tak som sa vyspinkala do rúžova skoro až do 12. Ja viem, je to hodne, ale som za to hrozne rada. Každopádne za chvíľku si pôjdem urobiť super lievance, ale chcela som vám predtým povedať o dvoch veciach, ktoré mi prídu celkom zaujímavé. A prvá je, čo sa mi dneska snívalo. Už som to hovorila Honzíkovi, je to celkom sranda. A ak ste tam nejakí ľudia, ktorí vedia čítať zo snov, tak mi potom povedzte, čo to akože znamená. Takže vám poviem o tom sne. Ten sen sa odohrával niekde na farme, alebo v skleníku, alebo proste niekde vonku nejakého farmára. Bol tam Honzík a Putin. Honzík bol asi prezident Ameriky, alebo niečo v tom zmysle. A rokovali s Putinom veľmi hrozne seriózne. Pamätám si, že jednu chvíľu odišli, držiac proste nejaký pytel a išli do nejakej kúpeľne a zavreli sa tam úplne seriózne. Našťastie tá kúpeľňa mala nejaké sklenené okienko, tak som mohla cez to vidieť. A videla som, že sa zrazu začali hrozne proste mlátiť, ako proste ako nejaké ženské do seba kopať a tak. A potom sa ďal odišli. A po pár dňoch som sa tam vrátila na to miesto a hľadala som, že proste prečo sa ako hádali, alebo čo sa deje. A našla som ten pytel, ktorý tam držali. Otvorila som ho a zistila som, že bol plný jablk. A zápletka bola vyriešená tým, že som zistila, že sa hádali kvôli tomu, že kto bude mať monopolné právo na export jablk. Alebo import. Alebo proste na jablka. Takže to bol ten sen. A zaujímalo by ma, že čo znamenal. Ak niekto vie, tak napíšte svoje tipy. A druhá vec, o ktorej vám chcem povedať teraz už, hádam vám aj niečo dá, je tá, že pred pár dňami začal vychádzať prvý čiste vegánsky internetový magazín. Volá sa Vegazín. Majú svoju facebookovú stránku aj internetovú stránku, tak na to určite mrknite. Do popisku vám hodím na to odkaz. Ešte vám trochu ukážem, aké sú tam články. Trochu to prelistujeme. Tak toto vlastne vyzerá. Je tam snáď vyše 30 strán, čo je hrozne super. A majú tam fakt zaujímavé veci od netestovanej kozmetiky, cez články všeobecne o vegánstve, vegánske celebrity, kolektív pro zvířata, to je vlastne jedna organizácia. Ďalej sú tu vegan na cestách. Naozaj zaujímavé, super veci. Tak určite na to mrknite, robia na tom super ľudkovia a ide im to fakt skvelo, takže mám z toho radosť a musím to celé prelúskať, celé si to prečítať. Dneska nás s Honzíkom čaká Honzíkov koncert, majú dnes v Prahe v Chapeau Rouge. Ako som vám už niekoľkokrát vravela aj vlastne na Facebooku a na Instagrame, tak na to sa teším a teraz to by bolo možno už pre ráno všetko. Ja si idem urobiť super papať a potom s pesinkami pôjdeme na prechádzku. Alfie sa už na mňa mrkol, lebo to pozrel. Hneď vám ho ukážem. Tu je Vivinka. A Alfie. Ahoj, Alfie. Ty si tak hodný kluk. Tak ja som sa pred chvíľkou s pesinkami vrátila z prechádzky s týmito dvomi, ktorých tam oboch vidíte. Nezačala som vám to, ale dávala som vám na Instastories takúto fotečku iba. Tak, kto nás nesledujete na Instagrame, tak určite sledujte, sme tam govy.cz. To je iba taká kultúrna vsúka. Tu to máme. Alfieho, ahoj. Ja im teraz idem dať papať. Predvčerom som im zase varila. Majú to tu už takto prichystené, iba to všetko hodím do misiek a dostanú papať. Tuto mám aj Mungo a tú čiernu čočku, ktorá nie je Adzuki, ale Beluga. Ďakujem za opravu. Ktorú som vám vlastne ukazovala v minulom videu, že to používam miesto zeleniny, si dám takto nakričenú lušteninu. Takže takýto je môj plán, nakrmiť pesinka a urobiť si tie lievance konečne. Takže idem na to a priebežne vám budem ukazovať, ako sme na tom s tými lievancami. Tak, poďte pesinka. Mňaminku. Dobrú chuť. Alfie, máš tam mňaminku? Na očíky? Pani Brokolička vám teraz povie, čo sme to prichystali. Takže máme tu palacinkové cesto. Dali sme tam normálne múku, cukor,
Dali sme aj ovsené vločky, škoricu, prášok do pečiva, domáce ovseno, kokosové mlieko, olej trošku toho repkového, čo vidíte v pozadí, že pani brokolička. A iba sme to takto krásne zmiešali a je to hotové. A idem to krásne teraz usmažiť. Tak jo. Tak už to tu pani brokoličková smaží, naše krásne lievančeky. A ja teraz pozerám na Facebooku, som našla. Tak jo, môžeš si ju zobrať. Teraz pozerám na Facebooku, niekto postoval také krásne videjko. Konkrétne dve som si našla už potom. A hrozne sa mi páči, tak som z toho taká Toyota, že trošku bulím. Tak vám ich dám do popisku videa, aby ste sa mohli pozrieť, že čo to je a z čoho bulím. Tak už to tu máme hotové, tak to krásne som si urobila kôpky a ideme sa do toho pustiť aj s týmto super džemíkom. Tak dobrú chuť na... Ahoj, Hanzik. Hej, Marinka. Zober si na cestu. Ako sa cítiš na koncert? Super. Tak má party hard. Tak jo. Hlasím sa, že mám pesinka vyvenčené, všetko som stihla, zvládla, rýchlo utekám. Beriem banán na sváču a vidím sa s Honzíkom v meste, kde si niečo skočíme dať a potom na koncerti. In your face. Už mám Honzíka. Ahoj, Honzík. Ako sa tešíš na koncert? Super, teším sa moc. A ideme na burrito, do Burrita Loca, pretože tam majú aj vegánske možnosti. Takže sa na to tešíme. Si zaburritočíme. Je to slovo. Burrito. Honzik ide do Burrita. Ty jo, je tam plno. Tak už to tu máme. A ideme sa do toho pustiť. A ideme. Down, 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 down
Tak už jsme doma po Honzíkovom koncertě, který jsme si superně užili. Bol fakt super a teraz si dáváme asi o jednej ráno lievance. Ešte s Jomikom. A bolo to všetko hrozně moc fajn. Dnešný deň sa mi teda vydaril, si myslím. A do popisku videa vám hodím odkazy na všetky veci, ktoré som vám spomínala, či už tie videá, alebo Honzíkovú kapelu a podobne. Takže na to určite mrkajte. Ja sa s vami už pomaly lúčim tuto s týmto malým spinkačikom a ešte s jedným spinkačikom tam. A majte sa krásne. Ďakujem vám za zhliadnutie a ste super. Čauky.